Dobrý deň, pozdravujem vás. V týchto videách vám odpovedám na najčastejšie otázky, ktoré mi v súvislosti s čikungom divokej husy kladiete. Prvá otázka je, budem potrebovať na cvičenie nejakú podložku alebo karimatku? Odpovedám nie, divoká hus sa cvičí iba stojí. Prineste si ale nejaké voľné, pohodlné oblečenie a prípadne nejaké hrubšie ponožky, pretože budeme cvičiť stojí. Druhá otázka je, ak vynechám nejaké hodiny, bude to problém, dobehnem potom to, čo som zameškala? Odpovedám, ak vynecháte napríklad 5 alebo 6 hodín po sebe, mohol by to byť problém, ale ak vynecháte 1 hodinu alebo 2 hodiny, tak to potom s ľahkosťou dokážete dobehnúť, pretože každý jeden človek v našej skupine obdrží videá, kde sú znázornené všetky pohyby, ktoré budeme preberať. Takže ak vám náhodou doma v praxi, keď budete cvičiť, vypadne nejaký pohyb, to video vám veľmi dobre dokáže pomôcť, aby ste si ten pohyb obnovili. Takže určite nezabudnete nič. Ďalšia otázka je, mám zdravotné problémy, môžem prísť cvičiť? Odpovedám, divoká hus je tu od toho, že nech máte akékoľvek zdravotné problémy, pokojne príďte, pretože ak máte napríklad problém so zníženou pohyblivosťou, napríklad neviete sa nejako zohnúť veľmi, alebo máte problémy s ramenami alebo s kĺbmi, jednoducho máte trošku zníženú pohyblivosť, pokojne, kľudne príďte. Budete s nami cvičiť všetky pohyby, ktoré sa majú cvičiť, ale budete ich cvičiť tak, ako to viete vy, a nie tak, ako to viem ja alebo niekto iný, pretože Qigong nie je žiaden šport, nikto sa tu s nikým neporovnáva a nikto nikoho do ničoho nebude nútiť. To znamená, že vy budete cvičiť len v rámci vašich možností. Moju podporu máte a budete mať vždy, a čím viacej a častejšie budete cvičiť, tak tým viac bude vaše telo pružnejšie, mäkšie, pohybnejšie a tým väčšie zdravie budete mať.